الإمام علي بالأسد بشر. Čo je islám? Islám je jedno z troch veľkých monoteistických náboženstiev spolu s kresťanstvom a judaizmom. Verí v jediného Boha, Anala. Slovo islám znamená odovzdanie sa Bohu a moslim znamená ten, kto sa podrobuje Bohu. Rozšírenie. Dnes má islám 1,9 miliardy veriacich. Je to druhé najväčšie náboženstvo na svete. Najviac moslimov žije v Indonézii, Pakistane, Indii, Bangladeši, Saudskej Arábii, Severnej Afrike. 5 pilierov islamu. Prvé. Vyznanie viery, niet Boha okrem Allaha a Mohamed je jeho prorokom. Druhé. Modlitba, salát. 5 krát denne smerom k Meke. Tretie. Pôst, Ramadán, mesiac pôstu od východu po západ slnka. Po štvrté. Almužna, zákat, pomoc chudobným. Po piaté, púď do Meky, hadždž, aspoň raz za život, ak to moslim môže. Zakladateľ a vznik. Zakladateľom islamu je prorok Mohamed. Narodil sa okolo roku 570 v Meke, dnes Saudská Arábia. V roku 610 prijal prvé zjavenie od Boha prostredníctvom anjela Gabriela. Tieto zjavenia sú napísané v Koráne, svätej knihe islamu. Islám sa rýchlo rozšíril z arabského polostrova do Afriky, Ázie a Európy. 5 pilierov. Kultúra a zvyky. Moslimovia sa molia v mešitách. V mnohých krajinách sa riadia islamským právom šari. Islam má veľký vplyv na architektúru, umenie, hudbu, odev a jedlo. Napríklad zákaz bravčového mäsa a alkoholu.